V nadchádzajúcom období môžeme v Komárne očakávať investície i rozvojové aktivity, ktorých cieľom je zabezpečiť plynulosť a bezpečnosť mestskej dopravy. Uviedol na tlačovke parlamentný poslanec a predseda poslaneckého klubu Most Híd Tibor Bašternák. Rozvojová aktivita, ktorá sa bude realizovať v Komárne ako prvá, bude riešenie križovatky pred budovou colnice, ktoré iniciovalo ešte predchádzajúce zastupiteľstvo a primátor. Odovzdanie projektov mierne meškalo z technických dôvodov. Napriek tomu je už všetko na dobrej ceste a do konca roka by sa mali uskutočniť všetky výberové konania. A v novembri by si mal miesto prevziať už dodávateľ stavebných prác. V apríli budúceho roka by mala byť stavba hotová a tak jedna zo vstupných brán Komárna opeknie. Ďalším miestom, ktorého sa to dotýka, je Vážsky most, ktorý bude obnovený. Vážsky most sa skladá z dvoch častí. Diagnostika oboch sa už uskutočnila. Momentálne sa uskutočňujú verejné súťaže na projektovú dokumentáciu a na zhotoviteľa stavby. Aj tieto práce budú vzhľadom na náročnosť diagnostiky mierne meškať, ale na základe pôvodného harmonogramu bude Vážsky most úplne obnovený do jary roku 2021. Viem dobre, že takéto rozvojové aktivity si vyžiadajú aj určitý diskomfort a preto žiadam všetkých o trpezlivosť. Ak všetko pôjde podľa plánov a Komárno sa spojí s okolitými obcami, tak môže nastať zmena aj na tzv. Ižanskej križovatke. Podľa prísľubu ministra dopravy Arpáda Éršeka sa medzi projekty modernizácie môže dostať aj plán rekonštrukcie tejto križovatky. Kým je strana Most Híd parlamentnou stranou, vieme prispieť aj my k tomu, aby sa čo najskôr začalo s výstavbou aj tejto križovatky. Na budúci rok bude dokončená výstavba nového mosta cez Dunaj. To môže priniesť náraz dopravy cez naše mesto. Toto vieme vyriešiť len tak, ak štátny podnik rozšíri, respektíve vyrieši situáciu na niektorých križovatkách. V novembri som dostal prísľub a sú potrebné aj ďalšie rokovania, že už na budúci rok začnú forsírovať aj tieto riešenia, ale to závisí ešte od mnohého. A čo je dobrou správou, počíta sa aj s obchvatom, ale o tom zrejme bližšie povie potom pán minister Éršek. V každom prípade mu ďakujem za pomoc a verím, že tých pár rokov, ktoré máme pred sebou, možno prinesú aj nejaké obťaže do mesta, ale ako náhle budú tieto stavby hotové, som presvedčený, že na 50 rokov budú všetky starosti s dopravou zažehnané. Súčasne tento región a mesto získajú také možnosti rozvoja, s ktorými, keď sa stotožníme, bude tu, myslím si, každý šťastný.